Ahojte priatelia, chcel by som vám ukázať ešte, ako sa balia naše luxusné autokoberce a v akom stave sa dostanú až k vám domov, tak aby sme ich doručili k vám nepoškodené a hlavne tak, aby ostali také, ako sú teraz, aby ste s ním boli maximálne spokojní. Používame veľké plastové vrecia, ktoré sme si nechali vyrobiť na mieru. Celé tieto koberčeky, celý set koberčekov, tak ako ste si ho objednali, my ho takto krásne vložíme. Následne touto rezačkou zatavíme kraje. Takéto vreco zavákuujeme, respektíve vysajeme prebytočný vzduch tak, aby sa zasielka pri prevoze nepoškodila. Takto pripravený balík vám posielame na adresu prostredníctvom služby DPD.